keď som bol na tábore, tak sme si postavili s kamarátmi priehradu a boli sme sa kúpať v 7 stupňovej vode a keď som sa ponoril, tak mi zmrzol mozog, ako keby som jedol zmrzlinu, alebo ešte čo bolo také. Keď som bol na lanovke a vtedy som jačal ako dievča. To bolo pre mňa zážitok. To je podľa mňa najlepšie, keď idete na scout. Lebo to sa oplatí. Major nosí veľkú hviezdu, že pravo ho potkala. Všetký, že má zrovna voľný kvartír, tak se zbaliť nechala. Medzi prvou a druhou svetovou vojnou už bol založený u nás doma scouting. A zhodou okolností, ešte vtedy mladým zakladateľom bol môj starší kolega Jožo Jombík. Tak ja som nikdy nezaprela to, že som bola skautka, alebo ako, ale niekedy bolo lepšie podľa toho, kto bol, kto nebol v našom okolí mlčať. A on ma nikdy, ale to bolo zaujímavé, že Jožo Jombík vždycky, keď bol za maminkou a potom už len na hrob chodil, tak nikdy ma nebol v lekárni neobyšiel. To bol, vždycky sme si dali spolu kafe, porozprávali sme sa, vykali sme si. Ja neviem, či dovtedy bol scouting zakázaný. On musel vedieť, že som ja bola skrta, ale o tom sme spolu nikdy nerozprávali. Rozumiete, no žili sme v strachu, vy figu borovú o tom, viete. No, ale tak to bolo. V Banskej Štiavnici pri jednej príležitosti som sa stretol a Myšie zoznámil s ľudom z Lelienkom. Tak samozrejme z rozhovoru sme si dali čestné skautské s tým, že sa prihlásim a do tej lesnej školy som aj na Hornohodrúskom jazere nastúpil. Po absolvovaní všetkých týchto potrebných skúšok som rozmýšľal, ako začať so založením skautingu vo Zvolenskej Slatine. Potreboval som na to najbližších pomocníkov, tými samozrejme, že boli moji najbližší, najvernejší kamaráti, ako bol Sokol Števo a môj kamarát Janko Ľuták Sanitrár. Tak sme sa stretli ako skauti na takej prvej schôdzi oddielovej v Slatine koncom prázdnin 25. augusta 1946 roku. Tým miestom bola čakáreň na miestnej železničnej zástavke. Všetky tieto veci o našej skautskej činnosti sú veľmi starostlivé zapísané v kronike a v jednotlivých zápisniciach družín, ale aj inej dokumentácii, ako aj čiastočnej fotodokumentácii, ktorá v tom čase nebola bohviech, alebo aparáty. Najlepšie aparáty máme zachytené práve tu v zápisnici, v kronike. To sú tieto, ktoré sme si sami nakreslili, keď sme mali tú klubovňu v Bani za Hájom. Sa na nás akosi zmilovali červeňovci, to je
To je domček, ktorý ešte stojí a je tam opravovňa televízorov. Oni tam mali na dvore takú komórku. A tu nám dali k dispozícii, že keď si ju vypracujeme a upravíme, že to môžeme používať. A to bola krásna klubovnička, kde sme sa stretávali najmä v poznejších hodinách alebo počas nepriaznivého počasia. Tábory, ktoré sme uskutočnili, bol tábor v Žeraviciach v 1947 roku. To je aj fotografie, stade máme aj zápisy. Druhý tábor sme robili v Ľubici v 1948 roku na Geberanici pri Horárni. Jeden sme ešte uskutočnili a aj v tom čase, keď už bol skauting zrušený, to bolo na Poľane pri tom Bratkovskom moste. Bola taká úsmevná akcia a to zriadenie zájazdového babkového divadla. A s týmto divadlom sme robili najmä v sobotu a v nedeľu také zájazdy do okolitých dedín a chodili sme peši s pevom. Viacerí sme hrávali už na gitarách v tom čase, ale koľko sa nás pratalo aspoň jedným prstom, aby sa Chári dotýkal, bol šťastný, že môže tískať a byť účastníkom tejto krásnej akcie. Prišiel február 1948 a to bolo vlastne víťazstvo komunistickej strany. Všetky stranické organizácie boli v tom čase zakázané ako buržoázny. To bol celkom iný, cudzí, nepriateľský ideologický svet. Zase bol skauting zrušený. V skautingu nevieme, či politická výchova ako taká. A v týchto organizácií to bolo základ. To bolo základ výchovy ideológie politickej. Láska k strane, dejiny strany, dejiny hnutia, ako, no, komunistická výchova ako taká. Keď sme vlastne prišli do školy, v prvej triede na základnej škole, tak prvé, čo si pamätám, že každý prvák dostal svojho veľkého pioniera. A potom sa nás niekto nepýtal a založili sme Iskričkovský šľub. Tam sme museli jesť párky. A potom sme mali dve vôsmarky, ktoré chodili k nám do prvej A triedy a obidve sa volali Katky a robili s nami po obede nejaké aktivity. Pravdu povedať si nepamätám, o čom to veľmi bolo, ale pamätám si, že bol Iskričkovský sľub a že Iskra chce byť pionierom. A nejako, tiež sa nás nikto nepýtal, či naozaj pioniermi chceme byť, všetci len tak čakali, že áno, všetci pionieri budeme. No a potom prišiel 89. rok a revolúcia a polovica učiteľov nosila trikolóry. A druhá polovica nie, podľa toho sa dalo rozoznať, kto bol za revolúciu a kto bol proti revolúcii. No a potom prišla demokracia a čakali sme, že bude sloboda a že bude demokracia v tejto krajine. Prišiel mečiarizmus a rozpad Československa. No a takže potom, keď prišiel teda prevrat, teda no, koniec komunistického tohto režimu, hej, no tak prvé bolo, že nás napadlo, a teraz by sme mali obnoviť skauting. Nech majú deti kde chodiť, nech sa netovlajú prípadne po meste a tak. Prišiel skauting, ale nebolo to to, ako to bolo v tých pionierských organizáciách, že to bolo úplne všade. Lebo skauting sa vlastne začal obnovovať postupne, začali ho obnovovať ľudia, ktorí si skauting pamätali zo svojich mladých čias a väčšinou to boli ľudia, ktorí boli v generácii našich starých rodičov.
Ja som sa vlastne k scoutingu dostala istým spôsobom vďaka mojej starke, ktorá bola scoutka. A vďaka babičke, ktorú sme mi vlastne vtedy volali, teta Jana, ktorá bývala na, za rohom na ulici, a ktorá sa rozhodla, že teda scouting vo Zvolenskej Slatine ako keby obnoví alebo znovu založí, a založila prvý oddiel pre včielky. A vlastne to bolo to miesto, kde sme mohli dostať niečo celkom iné ako všetky tie klasické krúžky v základných alebo v ľudových školách umenia. A kde sme sa mohli naučiť z rôznych oblastí života strašne užitočné veci a dostať sa k zážitkom, ktorým by sme sa bežne nedostali. Čiže scouting bol v tom čase pre nás ohromne cool, a keď sme ešte také slovo nepoznali. A bolo úžasné, že sme vlastne takúto možnosť v takejto malej dedine dostali. No, do scoutingu som prišiel v 94. A to mal prihlásil môj otec. To ešte tedy bolo tak, že normálne v rozhlase bola taká výzva a my to počuli asi moji rodičia a on som si povedal, že ma tam prihlási, a vtedy som chodil a to bolo niekedy v zime. To asi začalo vtedy, kedy v januári to začalo, možno že skorej. A potom som išiel hneď na tábor v lete do Ľubice a tam bolo fajn. Asi som bol malý ešte, ale pamätám si, že som aj domov nechcel ísť vtedy. A vtedy som vlastne fungoval. Až doteraz. Keď som mal nejakých 15 rokov, tak to vlastne také v 8. triede základnej školy som si povedal, že chcem mať nejakú družinu, lebo vtedy fungovala len jedna družina, a to Janka mala nejaké baby, a tak som si povedal, že chcem viesť nejakú družinu. A keď som nemal skúsenosti, tak som bol za Jankou a povedala mi, že môžem, ale že som ešte na tom príliš mladý, a tak mám ísť za babičkou. Keďže ona tu bola stále v Slatine, tak som za ňou bol a sme sa dohodli, že budeme viesť spolu družinu. A potom som bol v škole na nábore a prihlásilo sa mi celkom dosť detí. Títo ako Benji, Kiko. Tam bol Paľo Rajčok, sa mi prihlásil vtedy, Milan Ferienčík a takýto. A vtedy sme mali tú družinu. Vlastne fungovali s babičkou až do nejakých 16-17 rokov mojich, a potom som už prebral družinu, potom som viedol sám družinu, sme sa potom rozdelili na dve družiny. Začalo to v roku 1995, kedy vo Zvolenskej Slatine, okrem teda novovzniknutého dievčenského oddielu, začal pôsobiť aj chlapčenský oddiel. Bolo to v tom také špecifické, že v podstate od roku 1990 v Slatine bol len čisto dievčenský oddiel. No a v rámci toho dievčenského dielu sa vyprofilovalo niekoľko rodičov tých dievčat, ktorí následne pomáhali s prácou v scoutingu ako takom, ale hlavne na táboroch. Boli to menovite Juraj Mazuch, Ivan Brachna, Miroslav Holík a Martin Fabík. Čiže to boli asi takí najaktívnejší rodičia. Samozrejme, bolo ich aj viac, ale o týchto hovorím, pretože neskôr potom pôsobili v scoutingu aj ďalej. A toto malo za vznik aj v chlapčenský oddiel. Tak prvá klubovňa v tom 95. aj ten prvý nábor, ktorý si pamätám, bol v podstate v bývalej žandárskej stanici. Čiže to boli časy, ktoré sme strávili celkom pekne, pretože to bol bývalý sklad ešte Socialistického zväzu mládeže, myslím, že to bol, pretože sme tam našli aj takéto časti. A potom myslím, že to bol aj sklad CO, pretože to malo na začiatku, keď som tam prišiel, červené okna, natreté červenou farbou, ktorú sme dávali z tých okien dole žiletkami. To bola super práca. Takže takto vznikala skautská klubovňa. Príprava na tábor spočívala nie len teda v nákupe potravín, ale to bola taká špecifická vec, skautská zabíjačka. Vždy pred táborom sa v podstate
zabila a rozporcovalo jedno prasa, ktoré potom následne jedno a viem, že aj dve niekedy, ktoré slúžilo potom na stravu na celý tábor. A čo sa týka tohto, tak musím povedať, že sme boli v tom dosť špecificky, pretože keď sme išli niekde vonku a počuli sme, čo jedia, ako sa stravujú na táboroch ostatné zbory, tak môžeme povedať, že v tomto sme boli dosť taká výnimka, že sme mali dvakrát do dňa mäso a tá strava bola naozaj veľmi, tak môžem povedať, že na tie podmienky luxusná. Môžeme ísť. Ale Cero, už sa neboj o ochranu, my to zvládneme. Bože, Cero, 5 minút neskôr. Počkaj, že o 5 minút neskôr. Cero, zlomil som si nohu! Pripravíme! A 3, 2, 1, 6! Kvôli čomu dneska si sem prišiel na túto skautskú výpravu? Pretože mám rád hory, túry, som rád, že som so svojimi kamarátmi a svojimi radcami. No a tak je pekné sa podľa mňa prejsť takto do hôr. No poď! Ale to je turistická cesta, more. To nie je zlyžáš, jeho to. My sme turisti ako skauti čistí. Ale počujte, to je úplne hovadina, ako sa dostať aj naspäť. To nie mi tiahne aj naspäť. Jasné, že nie. Ale ba, musí tam byť ešte taká cesta. Tak snažíme sa nájsť tie nové táboriska, hlavne preto, lebo zmena je lepšia vždycky. Vždycky je nové miesto a vždy je to pre nás niečo nové a vidíme nový kús kraja a snažíme sa ho spoznať a to je na tomto, to je ten dôvod, prečo to vlastne robíme, si myslím. Tieto skalský dom sme dostali do prenájmu v roku 2008 a odvtedy tu prebieha rekonštrukcia týchto priestorov. A od roku 2011 v podstate budujeme aj priestor skalskej záhrady. Všetku prácu realizujú skalskí dobrovoľníci a financujeme ho prostredníctvom nejakých menších grantov z rôznych nadácií. Toto centrum je využívané najmä na aktivity nášho skalského zboru,
Deti tu mávajú pravidelne v pobedňaších hodinách skalské družinovky a okrem toho sa tu stretávame cez víkendy na rôznych tvorivých dielňach alebo keď sa nedá ísť niekam na výlet, tak sa tu len tak hráme cez víkend. Okrem toho, tento priestor pravidelne navštevujú skauti z celého Slovenska, pripravujú tu menšie podujatia, zvyknú tu prespať, keď ju niekde na výlet do okolia, napríklad na Poľanu. Skautská záhrada ponúka niekoľko atraktívnych prvkov, nachádza sa tam napríklad lezecká stena, kde trénujeme predtým, ako ideme s deťmi na ozajstné skaly, alebo tam máme altánok, kde bývajú skautské družnovky, najmä v letných mesiacoch, aby nemuseli byť deti tu vo vnútri. Vybudovali sme tam s deťmi vlastnoručne hlinenoslamenú pec. Dá sa v nej upiec chlieba, alebo napríklad pizza. Ďalej je tam niekoľko prvkov na cvičenie s vlastnou váhou tela. To v poslednej dobe sa tak celkom u nás rozbehlo, že máme také pravidelné tréningy na skautskej záhrade crossfitové, kde najmä starší skauti trénujú svoju fyzickú zdatnosť. A taký jeden z posledných väčších projektov, ktorý sme tu realizovali v tomto našom skautskom centre, bolo vybudovanie dedinskej sauny. A túto saunu našli vlastne ľudia z dediny aj z okolia, hlavne v zimných mesiacoch. Máme tu aj zbierku skautských šatiek z celého sveta, ktoré sme si priniesli z rôznych medzinárodných skautských stretnutí. Dobre, takže reč pripraví. Bľak, nebol spôr. Ale to by nejaký aj odkaz mali v tom rozlúšiť potom, aby to bolo nejaký mysel. Tak som to myslel, tak. To by mohlo byť receptúra na prípravu večere. Presne, tak. Že miešame. Chcete, aby som upravila slovník a do tej reči by som dala ten recept, ale oni to museli rozlúšiť. Tak. Ale ešte by ja tak museli rozprávať. Žiabočkové knedličky. Čo si, pozri, ako to vyzerá dobre. No tak je, ale ešte to dalo nič. Pozri, aha, robila to toto dieča. Pozri sa. Ona to všetko skúmštovala. A tam bude normálne hrať chlap, že chce posielať tú mapu. A dajú akože do toho časostroja a niekto z pozadia vyhodí kúsky mapy. Roztrhané. Bude efekt. Už je hotové. Musím nájsť ten švajčiar, sakra. Dobre, stop! Do šalátov, všade. Áno, moja mamina, keď robíme, tak dávame aj citrón do šalátov. Tu sladíme zo stroje časostroj, v ktorým sa môžete presúvať do rôznych fragmentov. A jednoducho je to časostroj, hádam, všetci viete, čo je časostroj. Moderná veda to nevie síce dokázať, ale my áno. Tam niečo také videli, ale vôbec nevedia čo. Trošku sa obehu nevadí. Nie, to nemôžeš. Ale to je... Aaaaaaah!
Noža sekery, Bob McFerry, už neviem Kerry. Jožoráš. Už neviem, Kerry je aké meno. Jožko Vojda. Poprosím vás aj možnosť, čiže aká to bola, či A, B, C, D, F, alebo G, H, I, J, K, L. Áno, áno. Nechcete použiť Jolika? Nie. Nevadí, dobre. Takže, možnosť A, káva, poprosím gong. Jeden gong sa zmýlil, nevadí. Amen. Postavil som nádherné štadióny v okolí tohto mesta. 3 2 1 Takže buďte ticho. No, neviem, kde sa mám zaradiť. Kde sa mám zaradiť? Nezaradiť. Ešte dopredu? Dopredu. Doprava, doprava. Tam je doprava. Do toho druhého. Do, ešte doprava. Bomba! Je to na defusnutie bomby, sú to tie klešte, čo používate v Counter-Strike-u. No poď. Nie, som okrivo. Odprávala. Odve. Jau, tam bol papek. Áno, každý ide. Prekliatý papek. Pozor. Vodcovia družín, podajte hlásenie. Brat Moni, družina Mravcov je pripravená na ranný nástup v pošte 3. Moni, Morky sú pripravené na ranný nástup v pošte 3. Moni, Orly sú pripravené na ranný nástup v pošte 4. Ďakujem. Poprosím vlajkovú čatu. Hej, skauti, horsa, volá deň, s nádejou na nás hľadí zem. Začínam 10. táborový deň. Higa! Odmotávaj to priebežne z nôh. Máš to cez nôh. Jau! Dobre. Dostala som to doma. Napríklad aj tu, keď sme na tábore a nemáme vodu. Hej, napríklad. A u nás je to také... Bežné. Bežné je to u nás, že proste zapnem si koutík, ide mi voda, teplá, studená, idem. Ale keď som na tábore a idem do potoka sa kúpať, tak mi není všetko jedno. Snažím najlepšie ako viem. Dodržiavať zákon vlčat. Dodržiavať zákon vlčat. A byť stále lepší. A byť stále lepší. Ďakujem.
Yeah. Slovenská zlatina, ahoj! Festival Guča umenia, je to veľké brigáda. Festival Guča sme začali organizovať v roku 2013. V podstate cieľom nášho projektu, alebo toho, že sme to začali organizovať, tak bolo priniesť trošku alternatívnej kultúry k nám do Zvolenskej Slatiny, také, čo tu možno nebýva to tu až tak zvykom. Rôzne koncerty, rôznych takých kapiel, ktoré bežne si tu ľudia nemajú možnosť vypočuť. Museli by cestovať do Zvolena, alebo do Bystrice, alebo tak ďalej. Za takýmito koncertami je to vlastne multižánerový festival, čiže jedná sa o kapely, ktoré hrajú sú rôznych tvrdšie žánre, jazz, folk, takisto tam sú rôzne divadlá, diskusie, výstavy, obrazov a tak ďalej. Tiež minulý rok sme začali organizovať alebo pripravovať rôzne guča večery, také kultúrne večery u nás v našom kine. A vlastne snažíme sa vytvoriť také kultúrne centrum tu na každý mesiac. Sa premietajú rôzne filmy, väčšinou sa jedná o také klubové filmy, menej známe, takže o to sa snažíme trošku. Veselo si Arči koň? Udrel som mu kladivko. Ak ste zabudli, moje meno je Matthew Dickens. A som režisér, teda ako som už povedal. Tu je moja šarmantná zvodná asistentka Constance Penelope La Bonita La Fuenta Rodriguez Madrides. A Jožo Koren, asistentka. Od roku 2006 náš skautský zbor organizuje zážitkový kurz OTAN. OTAN znamená skrátka oľutuješ, tak neprídeš. Tento zážitkový kurz je určený pre radcov a radkyne skautských družín. V tomto roku sme zorganizovali už 11. ročník tohto zážitkového kurzu a za týchto 11 rokov sa na tomto kurze vystriedalo už vyše 250 účastníkov z celého Slovenska. Každý niečo pre Slovensku. To švedčíme, tento prvok, hej? Teraz ruka pre tvár. Učiteľka tam sama naučí. A poj. Doma väčšinou recepty, čo vymyslím, tak sa nevaria. Keďže Ivo celá alebo mama zamietne, že to, že vraj hlúposť a nechutnosť. A potom, keď to ochutnajú, tak povedia, že to je veľmi dobré. No ale na skaute, čo poviem ja, že sa bude variť, tak sa mi páči, že to sa vtedy variť bude. Že mám ako keby že hlavné slovo. A strašne ma uspokojuje pocit, keď vidím ľudí, ako to jedlo, čo navarím, tak ho zjedia a ešte aj vylížu taniera, ešte si aj pýtajú duplu. To je ten pocit hlavne, prečo varím, lebo sa mi to... Strašne sa mám rád ten pocit, keď sa niekto naje a pri dobrom jedle sa zabaví. Mám by zamenila 200, a tam buď dáš 200 alebo zahadzuješ. Dobre, ukážte karty. 9-6. A tu máme. No, som radca skautskej družiny. Som radca družiny Morky. Je to vlastne chlapčanská družina od veku 10 do 12 rokov. Niekto stratil toto. A nie, to tam bol. No tak toto je človek. Počkáť, ja to mám. Takže.
družina orlov. Sme skauti a vlastne chodíme sem každý piatok od 6 do 8 a čo také robíme. No. Pred chvíľkou sme boli zbierať smeti. Mali sme to za úlohu. Jednu z úloh, čo nám dávajú. A na družinovkách sa učíme uzly, ako prežiť v prírode. Prvú pomoc. Chodíme na tábory každé leto. My sme družina Mravce. A posledná vaša úloha na tento mesiac bude jednoduchá. Treba ísť pozrieť k rieke, ktorá preteká cez ostrov, ale môže byť aj iná oblasť. Treba nazbierať minimálne jedno vrece odpadkov, ktoré naplavil more. Musíme pozbírať hrebík. My sme radkynie družiny menom Bublinky. A sme radkynie už 3 roky. Máme 11 báb. Veková kategória je 8 až 12 rokov. A keďže sú to ešte deti, tak sa ich vlastne snažíme učiť hrou. No a dneska sme ich naučili tancovať veľkický tanec, ktorý je vlastne typický pre skautov a tancuje sa na skautskom plese. Tak boli také nadšené z toho, že ich to bavilo riadne. Mhm. Tak naše Radky nám pripravujú strašne super hry, lebo nehráme, prídeme sem a nehráme sa človeče nezlob sa a potom si vysvetľujeme po ďalšiu hodinu, čo je muchotrávka, ale sa hráme rôzne hry, že napríklad ideme do dediny a pýtame sa ľudí, napríklad na dajú podpisy a proste to ide kvôli takej dlhšej hre a je to zábavnejšie ako proste tu sedieť a vysvetľovať si veci. Že túto saunu sme vlastne postavili ako skauti, sami, svojpomocne. Postavili sme ju preto, aby sme mali kde tráviť v zime voľný čas, aby bola táto naša záhrada využívaná, nielen nami, ale aj ostatnými ľuďmi, aby bol ten priestor pre nich atraktívnejší. My sem vlastne chodíme každý piatok ako skauti, posedieť si, porozjímať, zohriať sa. Ostatní ľudia sem chodia tak 3-4 krát do týždňa. Takisto. Takže myslím, že to bol dobrý nápad a ľudia to ocenia. V tom čase, keď sme sem prišli a vlastne aj ja ako dieťa, keď si to pamätám, tak nikdy nebolo vidieť hrovy, že to bolo zarastené miesto plné odpadkov a rastli tu trnky. No a v tom čase, keď nás teda bolo veľmi veľa veľmi malých ľudí, tak som si tak rozmyslela, že toto by bola vec, ktorú zvládneme s maličkou pomocou obce. A nejako sa nám chcelo vtedy urobiť niečo dobré. Takže sme sa dohodli s obcou, že oni zabezpečia výrub krovín, ktoré tu rastli. No a my sme vlastne potom s deckami tie vyrúbané trnky odnášali na kopu za plot a vynášali sme odtiaľ to hory smeti, ktoré sa tu roky hromadili. A odrazu sa z niečoho, čo sa roky považovalo za nejakú divokú skládku na okraji obce, vynorila jedna z takých tých najväčších alebo takých najzaujímavejších pamätihodností, ktoré tu v dedine máme. Tak som bola na nich, na tých maluchov hrdá. No a je skvelé, že ste sa po 10 rokoch vrátili a
a že tu znova stojíme a znovu sa dejú ďalšie ďalšie úžasné veci práve na tomto mieste, že tá nová vysadená alej a kamienky a nové lavičky a že tak ako je to na tej tabuli, že nezabúdame, tak sme nezabudli ani na to, že sme tu pred 10 rokmi niečo začali robiť, ale ani nezabúdame na tú myšlienku, že tu boli obete nejakého zlého režimu a že vlastne tie na tie veci netreba zabudnúť a treba sa starať o to, aby to bolo niečo viditeľné, čo to bude pripomínať aj ostatným ľuďom. Už 25 rokov nosíme toto betlehemské svetlo do Slatiny ako skauti a snažíme sa tak šíriť toto svetlo medzi všetkých v Slatine, ale aj v všetkých priľahlých obciach a aj tento rok si budú môcť vlastne odpáliť od nás toto svetlo pred katolíckym kostolom a evanjelickým na Štedrý deň ľudia a vlastne tak si ho priniesť do domácnosti. Táto tradícia je pre nás taký začiatok tých Vianoc. Tak symbol pokoja a mieru, ktorý vlastne ide až z Betlehema a dostane sa prostredníctvom skautov do posledných kútov, ako je napríklad aj Slatina alebo Očová, Kalinka. Každý si vlastne ten kúsok Betlehema môže priniesť domov. A je práve? Nefalšovali ste ho? Nie. No veď. Vydrhalo. To svetlo je symbolom nielen v kresťanstve, ale aj tak prirodzene svetlo je určitým symbolom pokoja, symbolom dobra, symbolom určitej pravdy o nás, o tomto svete a predovšetkým o nás ľuďoch. To je bývalo najväčším mojim potešením, keby som sa dozvedel tam na druhom svete, že sa to skautom v Slatine darí. A že prežívaj tie krásne chvíle, radostné chvíle mladosti, ako sme prežívali skautingu my.
to by som im zo srdca želal, joj, a ako. Ale keby to bolo v našich silách, nám to môže byť len prianie, želanie. Jak hojivej pláč, Bůh ví, co sem to zač, že přináším všem jenom pláč. S Bohem lásku nech měj, nech měj, bude klid. Žádnej pláč už nespraví, ty mý nohy toulaví. Já tě vážně měl moc rád, co ti víc můžu dát. Nejsem žádnej ideál, nech mě jít za schodu dát. Jak hojivej pláč, Bůh ví, co jsem to zač, že přináším všem jenom pláč. S Bohem lásku nech mě jít, nech mě jít, bude klid. Žádný pláč už nespraví, ty mý nohy toulaví. Já tě vážně měl moc rád, co ti víc můžu dát. Nejsem žádnej ideál, nech mě jít za schodům.